Niekde pozdĺž cesty, niekde pozdĺž cesty. Ahojte budníci, ja som Kastor z Kolumbie a týmto videom vás chcem motivovať k tomu, aby ste sa konečne rozhodli, že pôjdete na Svetojakobskú cestu doma na Slovensku. Dobrých dôvodov na to je veľmi veľa, ale ja si myslím, že vám budú stačiť 3 z nich. Veľmi často sa stretávam s tým, že ľudia na Slovensku už počuli o Camino de Santiago a tak vedia, čo je to Svetojakobská cesta. A mnohých to aj láka, že by prešli čas z nej. Len často sa nevedia rozhodnúť, lebo jednak väčšinou si myslia, že na to treba ísť do Španielska. Plus, ja neviem, či to zvládnem, veď mám také a také kolena, alebo nie som ani najštihlejší. No a čo keď sa mi tam niečo stane? A takým ľuďom väčšinou hovorím, že najlepšie je, keď si to najprv vyskúšajú doma, na Slovensku. Vtedy nielenže zistíte, že aké je to celé, ale zistíte, koľko kilometrov dokážete prejsť pohodlne za jeden deň. Či je to 10, alebo 15, alebo 20. Plus zistíte, že veď to je to isté, ako keď ideme s rodinou v nedeľu na prechádzku do prírody. Áno, to je presne to isté. A tak, ako keď idete na takúto nedeľnú prechádzku, alebo do lesa na huby, alebo na lyžovačku, vtedy sa nedáte odradiť takými argumentami, že no a čo, keď sa mi tam niečo stane. Okay? A takisto, či si to uvedomujete, alebo nie, Slovensko, aj keď je veľmi malá krajina, je prekrásna. Naozaj, tá príroda, ktorá tu je, a tú kombináciu hôr, lesov, roviny, polí, vody, fauny a flóry, akú tu nájdete, nenájdete len tak, hoci kde inde v Európe. K tomu treba prirátať to množstvo pamiatok kultúrnych, historických, náboženských, či sú to hrady, zámky, kaštiele, alebo kostoly, kostoliky, kalvárie, stredoveké opevnené mestečka, alebo malé malebné dedinky. A to všetko urobia z vašej cesty po Slovensku nezabudniteľným zážitkom. A na záver, naozaj si neviem predstaviť lepší spôsob, ako môže Slovák spoznať vlastnú krajinu. Naozaj, keď sa rozhodnete a pôjdete, uvidíte, že keď budete kráčať, tak postupne sa vám všetky tie poznatky, tie fakty, ktoré vám v škole tlačili do hlavy, či už z dejepisu, zo zemepisu, z literatúry, aj z iných predmetov, sa vám postupne začnú poskladať v hlave ako také puzzle do takého bohatého, rozmanitého, zaujímavého a krásneho obrazu, do ktorého sa určite zamilujete. Takže šup šup, berieme ruksaky a ideme na to. Buen camino, peregrinos, kdekoľvek ste. Ďakujem veľmi pekne. Niekde pozdĺž cesty, niekde pozdĺž cesty, dúfam, že čo hľadáš, nájdeš niekde na ceste. Niekde pozdĺž cesty, niekde pozdĺž cesty.